Ahojte. Tak, chcem vám poďakovať za množstvo správ, ktoré od vás dostávam. Za ďakovné správy, za moje videá, za videá, či niektorí ďakujete za videá s hostiami, niektorí ďakujete za to, že ako robím tie videá, že tam vlastne sa snažím ako keby otvárať tie, no že proste idem ako keby cez seba. Že je to pre vás vlastne ako keby také uchopiteľnejšie cez tie vlastne ako keby osobné procesy. A niektorí ďakujete za tie moje videá a niektorí ďakujete, že máte radi práve tie videá, kde sme s Igorom, že iba tie pozeráte, takže vlastne mám rôznych ako keby divákov, ktorí a sledujú rôzne tie videá. No každopádne mi častokrát aj píšete, že ako by ste sa mi mohli odvďačiť alebo že či niečo nepotrebujem. Tak som v takej zaujímavej životnej fáze, že sme urobili aj nejaké také rodinné rozhodnutia a už som to raz takto urobila, že som vyzvala svojich divákov, že ak by ma chceli podporiť, takže mi môžu poslať peňažky. Takže by som to teraz chcela zase urobiť, že vlastne dám po toto videjko číslo účtu, a kto by ste cítili, že tieto moje videá vás vlastne posúvajú, obohacujú a že majú pre vás hodnotu vo vašom živote, ktorú by ste chceli ako keby ohodnotiť, som chcela povedať. Ale v podstate hej, že vlastne že by ste chceli akoby zarovnať tú hodnotu, ktorú vám dávajú, alebo pre tých, pre ktorých to ako keby veľa znamená tie videá, alebo to, čo cez nich prichádza, tak budem rada proste, ak mi pošlete nejaké peňažky, ako budete cítiť. Ono tak vždy je ako keby dobré nejaké peniaze dostať za svoju prácu aj takto, ale keď som to vtedy robila pred rokom a pol cez tie Vianoce, tak bola to pre mňa obrovská motivácia, alebo ja si takedy sú aj také rôzne tie komentáre od tých ľudí a vtedy si hovorím, že ty koko, že na čo to ty koza robíš, že tí ľudia to berú ako samozrejmosť a ešte ťa budú kritizovať, že tam mliaskaš v tom videu alebo že nemáš vôbec nikdy ty moderovať ledvinku, pretože tie videá sú úplne bez hodnoty. Tak vtedy to sú tie chvíle, kedy si hovorím, že tak vidíš, na čo sa otváraš a potom vlastne, že sú ľudia, ktorí si to nevážia. No ale jasné, že vlastne tá psychika sa vykaša na tých 10 ďakovných a vybere si tie dve kritické. No tak ale potom, keď sa moje zranené dieťatko z toho rozdycha, tak potom je mi to jasné, že mi je to vlastne jedno a že vlastne ja tam tú hodnotu proste vidím a cítim. Ale že to som vlastne chcela povedať, že ten minulý rok, keď som to vlastne takto dala, vlastne prišli od ľudí nejaké peňažky a bolo to pre mňa také, že vidíš, že proste niekto, kto vôbec nemusí, že to nie je platená služba, že proste to pozerá, ale že vlastne si dá tú námahu, že tam je ešte viac, nielen to, že poslať, ale proste ísť a vlastne spraviť to, hej, že vlastne to sa nám veľa razy nechce proste, že dá to toho, tú energiu a vlastne dať človeku to ocenenie alebo tú podporu. Takže mňa to vtedy veľmi nakoplo. Lebo už párkrát v živote som chcela skončiť natáčaním videí, lebo som si hovorila, že keby že tú energiu dávam do tej práce, z ktorej mám peniaze, takže že by to šlo ako keby rýchlejšie k tým peniazom, ale že toto má pre mňa takú špeciálnu hodnotu. Že vlastne ja sama sa cez to rozvíjam a baví ma spoznávať tých ľudí a naozaj tá vaša spätná väzba. Proste sú ľudia, ktorí sa im kompletne cez tie videá zmenil život, že úplne našli sami seba, našli ten svoj spôsob, tú svoju jedinečnú cestu a tie príbehy sú pre mňa neskutočne silné, že práve ja som bola tá, ktorá im cinkla na tú strunu, ktorej vlastne ten jazyk bol, na ktoré ich, ten jazyk, na ktorý jeho srdce počulo a dávalo im to vlastne zmysel. Lebo tak v podstate všetci točíme o tom istom dookola, len každý tam máme akoby tú inú esenciu, inú osobnosť, iný slovník, inú
keby charizmu alebo tú atmosféru seba a potom kto nám je sympatický a kto rozpráva tak, ako nám to sedí, tak toho vlastne počúvame. No, takže každopádne vás chcem vyzvať, že tí, ktorí to cítite a chceli by ste ma podporiť, tak budem šťastná. Môže nám to veľmi pomôcť s Igorom v tejto našej životnej fáze, tých vecí, čo teraz vlastne my riešime. No a už by som využila, keď natáčam, že som vlastne chcela povedať o tom, o takej jednej témičke, na ktorú som už dlhšie chcela natáčať, ale nevedela som si nájsť na to čas, alebo možno ju ani pomenovať. A sa mi zdala taká citlivá, no tak pár vied o tom chcem povedať, že na čo som prišla. Že čo som si tak všimla v poslednej dobe, že... Chcem vám povedať, že pozor na tú ezoteriku a na tú, akože sa to hovorí, že ezometrix, hej, že ako máme ten svetský, mám nové krásne náušnice, že ten ezometrix je vlastne niečo podobné, ako že máme ten systémový metrix, no a ten ezometrix, ja to vlastne chápem tak, že všetci robíme niečo, čo cítime a čo nám dáva zmysel, hej? Niekto robí cez slovanstvo, niekto robí cez nejaké tai chi, qigong, niekto robí cez buddhizmus, niekto robí cez kryštály, galaktické bytosti, niekto robí cez astrológiu, niekto cez byliny, niekto cez magiu, niekto cez antimagiu, niekto cez prítomný okamih, niekto cez silu zámeru, niekto cez regresie, že proste rôzne robíme a rôzne veci zdieľame. No a bez toho, aby sme si to uvedomovali, tkáme takú ako keby ezosieť tých informácií, ktoré sa rôzne témy v istých bodoch stretávajú, v niektorých sa vlastne rozchádzajú a celé to vytvára nejaký ako keby taký vlastný svetík, niečo také ako že kam sa dá ako keby ísť a kde sa dá ako keby až dostať a pre každého je niečo iné viac, hej, asi. A vytvárame si vlastne ako taký v tom EZO nejakú ako keby kariérny rebríček, keď je, tak si taký ako keby osvietenský rebríček, že keď už toto nebudem cítiť, tak už budem tam, hej, alebo budem osvietená, alebo dosiahnem, alebo teraz som na takom vývojom stupni a keď ešte budem ako ten, alebo henten, alebo keď budem ako Jirko Levinko, budem osvietený, alebo keď budem ako neviem kto, keď už nebudem mať emócie, alebo keď neviem, čo budem, no každopádne celé to vlastne vytvára nejaký dojem toho, že my musíme strašne veľa na sebe ako keby pracovať a musíme na to prísť a musíme to objaviť a musíme neviem čo. Ale ono je to vlastne celé ako keby taká ilúzia. Za mňa to, čo jediné skutočné, keď zomierame, tak jediné, čo skutočné je, že ako sme sa väčšinu dňa cítili. Ako sa pri nás cítili naši najbližší, naše deti, naši rodičia, naši súrodenci, naši priatelia. Aká bola kvalita nášho prežívania. To, ja teraz riešim napríklad auto, že tam už smrdí benzín v aute. A presne som milé nad tým rozmýšľala, že hej, rýchlo, rýchlo, už chcem auto, proste hneď ako mi to došlo, že vlastne už je zlé, že chcela som veľmi rýchlo auto, že keď už vymeníme to auto, už bude tá kvalita života iná. Potom keď už vymeníme to, a potom si všimla, ty kokos, veď, ale ty to robíš furt. To si hovorila, že keď toto sa vyrieši, tak už bude, keď toto sa vyrieši. Potom si hovorím, ty vole, ale keď zomrem, tak ja vôbec nemám riešiť, že či v akom aute som šla, že jak vyzeralo a že či som s tými deťmi bola v Chorvátsku, v Taliansku, na Liptovskej Mare, alebo na Sri Lanke, ja tam budem riešiť, lebo vlastne v terapiách častokrát nahliadame do momentu duši, keď zomierajú a tam nič také není, proste tam jediné, čo je či tam bola láska, či sme boli podporou pre tých našich rodinných príslušníkov, alebo sme im boli kameňom na nohe. Že či sme boli tí, ktorých prijímali a pozdvihovali a milovali, alebo my sme tí, ktorí im robili tie traumy a tie najväčšie záťaže. Takže treba si vlastne uvedomiť, že aj tento
keď budeme zomierať vôbec, všetko, čo sa nám zdá ako osvietenie a duchovná cesta, to, že koľko sme meditovali, alebo či sme niečo nejak pochopili, alebo či sme robili nejaké semináre, alebo písali také statusy, alebo robili také poslanie, hen takú prácu, neviem čo, to všetko je vlastne prach. Tam žiadne teórie, filozofie, či budeme, pozerám teraz The Last Kingdom, môj najobľúbenejší seriál, takže či sme boli, slúžili Odinovi, alebo Bohu kresťanskému, alebo komu, nie to už ako zo srandy, myslím, ale že je to vlastne úplne všetko jedno, že proste za mňa je, že vlastne tá láska, že čo sme všetko dokázali premeniť na lásku, to bude vlastne tá odpoveď pri smrti. To, či náš život bol utrpenie, každodenné utrpenie a čakanie, kedy si konečne nájdem partnera, kedy konečne otehotnem, kedy konečne budem mať to nové auto, kedy konečne, ja o sebe hovorím, pôjdem už na Kanárske ostrovy do toho čistočkého mora, hej. Proste, či ten náš život, teda koľko minút, hodín z dňa vieme tráviť v takom kúde vďačnosti a v radosti z toho, čo je, alebo to trávime v drbaní detí, drbaní partnerov, drbaní seba, drbaní tejto reality a večnej vlastne nespokojnosti k tomu, čo máme. Takže za mňa sa veľmi ľahko dá vyjsť zo všetkých tých pascí, ezoteriky a hľadania tých vyšších pravd, sa veľmi rýchlo dá vyjsť s krátkou vďačnosti. Ako len sa porozhliadneme okolo seba a ďakujeme za to, čo máme a sme schopní sa pozrieť na nášho partnera nie očami toho potenciálu, že keď raz, čo všetko keď naplní, tak bude úžasný, ale čo už teraz je na ňom úžasné a vlastne vedieť ho milovať aj v tom jeho tieni. No a všimla som si, že je to veľmi zaujímavé. No vlastne aj Igor to hovorí, hej, na tých seminároch, že vlastne keď sa berú muž a žena, tak vlastne žena si hovorí, muž si hovorí, že dúfam, že sa nikdy nezmení tá žena, a žena si hovorí o mužovi, no dúfam, že sa zmení, hej. A to je presne o tom, že my ženy vidíme ten najvyšší mužov potenciál a my sme ako keby zamerané na to, že kedy ho už naplní, kedy. Ale že vlastne to je tiež taká ilúzia, že čím viac ho do toho tlačíme, tým viac ide do odporu, tým viac sa cíti nemilovaný, neprijatý, nevidený, tým viac ho zasekávame v tom jeho zranenom chlapcovi. A že je to vlastne úplne naopak, že vlastne tí muži sú úžasní tak, ako teraz sú. A jasné, že im máme prinášať tú inšpiráciu, jasné, že im máme povedať, čo vidíme o ich tieňoch, ale nesmie na tom byť postavený zase ten náš celý vzťah, že až keď neviem čo. A práve cez tú vďačnosť, cez to videnie toho partnera, vnímanie, cítenie, vtedy my vlastne odomykáme ten jeho najväčší potenciál, pretože nemusí v kuse riešiť, že je neprijatý taký, aký je a že niečo musí na to, aby bol milovaný, ale my ho odomykáme v tu a teraz tou bezpodmienečnou láskou, prijatím, vďačnosťou a žitím toho, čo už je. A vtedy on sa ako keby v čase a priestore ocitá v tu a teraz. Neprepíname ho do tej minulosti a práve keď je v tu a teraz, on je v tej najväčšej sile. A tak je to presne aj s deťmi. Že veľa razy sa dostaneme do takých rodičovských pásc, hej? Že narobíme tam nejaké, keď sme rodičia ešte neskúsení, karmy zaťažené, kade čo sa tam otvára, sme preťažení, narobíme kadejaké kódy, bloky, vzorce. No a potom vyrastajú a potom na nich máme nervy, že čo to vlastne robia, že aké majú ega, kde sme ich rozmaznali, alebo kde sú neviem aký. No a potom už ideme, už nás zapína, už ich vlastne kritizujeme, už vlastne ich neprijmame a to ich ešte viacej vypína alebo zapína. A zase práve len to. Bezpodmienečné prijatie ich pocitov, pozor, jasné, že tam musia byť hranice, to nie je o tom, že nám majú skakať po hlave. Ale tá láska a prijatie namiesto kritiky a jasné hranice, tak to je vlastne to, čo ich dostáva do tu a teraz a do tej možnosti vlastne tie veci zmeniť a posúvať sa a vyľaďovať sa spolu. No a to isté patrí aj k nám, že keď my neustále na sebe tlačíme, že kde už by sme chceli byť v tej hojnosti alebo kde už by sme chceli byť v tom poslaní alebo
v tej štíhlosti, alebo v tej kráse. Ja som si odpalila plno vlasov, lebo som si sušila so sušičom a potom som bola u kaderničky po neviem koľkých rokoch a trošku mi odpalila vlasy, hej, takže teraz mám nervy, že keď mi už konečne dorastú. Ja si hovorím, že až vtedy budem krásna, keď mi dorastú, hej. A proste stále sa dá dačo nájsť, čo tak ako našich mužoch, deťoch, tak aj na seba vlastne tlačíme, že vlastne nie sme nikdy spokojní s tým, čo máme a myslíme si, že proste potrebujeme niekde ísť. Takže za mňa nepotrebujeme ísť nikde, len potrebujeme neustále vystupovať z toho matrixu, či už systémového alebo ezoterického. Neustále vystupovať k sebe, k prírode, k ním, k deťom, k mužovi, ako keby z tých našich ilúzií, toho rastu a toho chcenia neustáleho a dosahovania dačoho. Takže za mňa celý ten Facebook, aj vlastne internet, aj YouTube, aj všetky tie semináre a tak, proste všetko je to super, je to studnica akože múdrosti alebo ten dezert. A sú vlastne veľmi dôležité proste aj terapie a semináre, však ja sama som na veľa chodila, aj chodím, aj proste aj ma to ako keby živí, myslím v tom zmysle, že ma to baví, že ma to ako živí tými farbami, chuťami, že akože ma to vyživuje, niekde ísť a niečo zažiť, ale nie z hľadiska toho, že ma to zachráni alebo že ma to niekde, že ešte dosiahnem nejaké osvietenie alebo niečo, skôr z hľadiska ako keby si to iba užiť, prežiť si to tam a zažiť niečo krásne, nejaké tvorenie, a keď sa niečo práve má vyplaviť alebo prepustiť alebo rozpoznať sebe, tak sa vypustí, ale je to všetko v takej ako rovnosti, úcte, v sebahodnote vzájomnej. Čiže to, čo by som ja odporúčala, že treba s väčšou ľahkosťou brať to spirituálne, to ezoterické, tie vlastne všetky informácie, pretože je to čistý chaos a človek ku niektorým ľuďom už to až hrabe. Že aký to vlastne vytvára na človeka brutálny tlak, že aký by mal, čo by mal cítiť, čo by nemal už cítiť, čo by má riešiť, nemal už riešiť. Má posielať tie peniaze na tú krajinu, nemá posielať, lebo keď posiela, tak vytvára obete ďalšie, pretože keby nebolo obetí, tak by nemusel posielať. Teraz zase, keď neposiela, tak je neempatický, sebecký a že nijak nedobre. Takže ja si myslím, že je to super, že vlastne je taký chaos aj v tom, nielen v tom politickom, aj v tom ezoterickom, že každý hlása niečo iné. Lebo vtedy to človek konečne pochopí, že neexistuje jedna pravda. Neexistuje, že tak. Proste jeden má posielať, lebo má peniaze, lebo to cíti a sú tam ľudia, ktorí sú hladní a potrebujú pomoc. A niekto nemá posielať, lebo možno práve sa má konečne postarať o seba. A proste má sa postarať, neviem, o seba alebo nejakých Slovákov sa niekto chce starať. Čiže, a to je tiež v poriadku. Čiže za mňa je, že my sme proste ako ten ekosystém, že vtáci sú hore, lietajú, mravčeky sú dole, lozia, veveričky idú po stromoch. Proste každý je tam, kde má a každý nech robí to, ako to cíti. Takže tak. No a čím viac niekto to odsudzuje, že vlastne píše, že ako keby to tak dáva, že to jeho je pravdivé a to druhé je nepravdivé, tak to robí ako keby tým robí tú službu, že vytvára vlastne ako keby tie protiklady a človek zrazu už sa nevie riadiť nikým iným, lebo jedni kažú tak, druhý kažú tak, takže nás to núti ísť neustále do seba. OK, tak títo to majú tak, títo to majú tak, títo sú za Ukrajinu, títo sú za Európsku úniu, títo sú za neviem čo. OK, presne ako pri covide. Idem za to. A ako to cítim ja? OK, mám nervy na Rusov. A čo je za tým, že mám nervy na Rusov? No, lebo moje babke, čo všetko spravili Rusy. OK, ja mám nervy zase na Nemcov, na Američanov. Prečo? No, lebo vyvraždili Indiánov.
Tak a vždy, keď máme nervy, vždy je za tým niečo naše osobné. Čiže až keď vyjdeme za všetky nervy, za všetko, čo máme, odpor, zlosť, na všetky tie vojny a tak, tak potom sa dostaneme do takého priestoru, kde môžeme ako keby tú situáciu vnímať už konečne bez tých názorov, pretože tie názory, to je len ako schodík na rebríku. Teraz mám taký chvíľu názor, potom taký, môžem mať na chvíľu názor, ale len aby ma posunul ako keby ďalej do... Cez tie názory sa ako posúvam skôr do poznania seba, že čo vlastne všetko je vo mne, hej? Takže jasné, že vojna je zlá, jasné, že by nemal už nikto trpieť. Ja som si to predstavovala, že... Keď som bola malá, tak ja som počúvala, tak starky to má v telke pustené, Okem Boha hora. A ja som vlastne počúvala tú... ako keby to, čo tam hovorili. A tam už vlastne vedeli všetko. Vedeli o minulých životoch, vedeli o reinkarnácii, vedeli o karme. A potom, keď som zrazu vychádzala z toho dieťaťa a zrazu som zistila, že sú nejaké vojny a že vlastne svet je zlý, plný bolesti a utrpenia, tak mne to nešlo do hlavy, že keď už to vtedy vedeli v starom Egypte, ako to, že my to nežijeme ešte. Ako to, že na planete sa ešte vraždí. Ako to, že niekto dokáže mučiť dieťa alebo zabiť človeka alebo mučiť zviera, alebo ja neviem, hej. Takže jednoducho, čo som tým sa povedať? No, že ja vlastne tiež som verila, alebo verím v to, že už by to nemuselo byť vlastne na tejto planete. No ale kým to tu je, tak jediné, čo môžeme spraviť, že nebudeme to súdiť, pretože je to jasné, že to vychádza z bolesti. V každom dobrom filme vidíme, že každá krutosť vychádza z bolesti, na ktorú sa pripne ego. Ego, ruka v ruke s bolesťou, tak to je vlastne vrah. Veľmi odporúčam ten seriál The Last Kingdom. Hlavná postava Uhudred. A tam to úžasne ukazujú, ako vlastne tie ženy tam zatvrdujú im srdcia, že raz ti zabijú muža, potom neviem koho a už sa rozhodne, že vlastne svet je zlý a že jednoducho už ťa to temno má. A ako sa dá zase prejsť z tej temnoty? Veľmi veľa bytostí v tomto živote prechádza, ja to vidím na terapeutických seminároch. To je neuveriteľné. Zažívať tej duše, ktoré prechádzajú, lebo ja už som prešla niekoľko životov dozadu z temnej strany na stranu svetla, ale sem tam mám možnosť zažiť, že stretnem človeka, ktorý ešte je jednou nohou v tom temne, v tej pomste, v tej krutosti, lebo naozaj zažil v tomto živote veľmi ťažký vstup a viem, že posledné životy mal ešte v tej temnote a že on v tomto živote vlastne prechádza spod temnoty pod Boha. To tí, čo zažili niektorí na tých seminároch, to je neuveriteľné vidieť, keď sa tá duša rozhodne, že napriek tomu, že ešte dožíva nejakú ťažkú, krutú karmu, ale tá duša už je rozhodnutá, že ale ja už toto ďalej posúvať nebudem a príjme ten svoj ako keby osud, ako karmu a nepríjme to tak, že je to krivda, ale príjme to ako vlastne tú edukáciu, ako vlastne tie splátky svoje a začne z toho vystupovať, začne meniť peklo na nebo. A začne vlastne liečením seba liečiť svet okolo. Takže ono to existuje a sa to deje. A postupne vlastne prestúpia všetky duše na stranu lásky a už potom vlastne tej vojny nebudú. No a o tomto je podľa mňa aj veľmi dobrý ten seriál, kto ste ešte nevideli. Gift na Netflixe. Ale pozor, lebo Gift je vraj nejaký horor, tak niektorí už s očakávaním pozerali ten horor. A hovorili si, toto malo byť to. Takže nie ten horor, akože film, ale seriál. Seriál turecký na Netflixe, ale dá sa vraj stiahnuť. Čiže odporúčam a tam tiež to nádherne je vykreslené, ako tie duše prechádzajú z tej temnoty do lásky, alebo zase ako sa to prenáša v tom rode tá krutosť. Takže vlastne čo som tým chcela povedať, že berme tú ezoteriku trošku v úvodzovkách, berme ten Facebook, YouTube, všetko len také ako kino alebo ako časopis, ako niečo pre tie zmysly, ako sa trošku zabaviť, až to také naše
zaujímavé témy, hlbavé, že tak ako príjemné pre ten intelekt, ale úplne to ako s ľahkosťou púšťajme a neustále choďme sa spýtať seba, OK, tak to, že oni to takto povedali, je v poriadku, ako to mám ja, ako to mám ja, ako to cítim dneska ja. Čo je dneska pre mňa najväčšia hodnota? Čo chcem dneska zažiť sama so sebou? Čo chcem zažiť so svojím mužom? Čo chcem zažiť so svojimi deťmi? No a častokrát aj chodíme za tými zážitkami a tými zážitkami niečo plácame a potom zistíme, že ostaňme doma, nechoďme nikde a iba si doprajme deň bez práce, bez upratovania, bez toho chodiť na nejaké zážitky a niečo robiť, ale v tom kľude. Kľude sa stretníme a prepojme ako rodina. A vtedy zrazu zistíme, že sa to samo začne diať, také krásne momenty prepojenia. Lebo vlastne ten stres vlastne nás okráda o radosť, o krásne zážitky, o prepojenie sa vlastne, prepájanie sa. No, takže ja vám prajem, aby sa vám darilo vystupovať zo stresu, vystupovať z Zoomatrixu, prestať si myslieť to, čo si myslia druhý a pýtať sa seba, čo ja. Ako to ja cítim, čo si ja o tom myslím teraz, dneska. A hlavne s ľahkosťou púšťame to, čo si myslíme. A to, čo sme dneska cítili, lebo zajtra to už môžeme cítiť úplne inak. Tak vám prajem krásny slnovrát a teším sa na všetko.